Po mojej pravici sedí Darinka Strešňáková, žena taká ako ktokoľvek z nás, ktorá sa stretla so zdravotnými problémami a to s bolesťami bedrového kĺbu. Prvýkrát som sa s tým stretla v roku 2007. Presne si to pamätám, ten deň, kedy sa to stalo. Po ten deň D, po tú operáciu, prešlo dlhých 12 rokov. Prečo si až 12 rokov čakala? Lebo som verila, že to dám bez tej operácie. Hneď na druhý deň sa začína s cvičením. Si teraz absolútne bez bolesti? Môžeš robiť čokoľvek? Aj to, čo som nemohla predtým. Neskôr 2-3 dní po operácii už môžeme teda začať rozhýbavať aj kolena. Veľmi, aby sa im dokázalo pomôcť práve vďaka tejto knihe Od nemohúcnosti k pohybu. Takže ak si pozriete stránku startlab.sk, tak všetky informácie tam nájdete.